Dobrý deň, milí priatelia. Dnes sa budeme rozprávať o spaní a o produkte Balancer Good Night. Dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa doktor Ivan Grilus a so spoločnosťou Greenway Global spolupracujem už viac ako 3 roky. Spánok je veľmi, veľmi dôležitý. O tom sa nemusíme rozprávať. O tom, čo sa budeme rozprávať, je, že práve nekvalitným spánkom trpí každý tretí človek. Štatisticky je to 35 až 40% obyvateľov. Či sú to obyvateľia Slovenskej, Českej republiky alebo Európskej únie. A najčastejšie sa s nespavosťou stretávajú hlavne ženy. Hlavnými príčinami bývajú stresové situácie, zmena časových pásiem. Hlavne vy, ktorí ste boli teraz na nejakej dovolenke, tak určite ste sa s tým stretli. Alebo aj iné príčiny. No a aké sú negatívne účinky toho, že nekvalitne spíme, alebo že zle zaspávame, chodíme neskoro spať a potom ten náš spánok nie je dostatočne hlboký a kvalitný. Vzniká tu riziko cukrovky, hypertenzie. A ľudia, ktorí nedostatočne a nekvalitne spia, tak priberajú častejšie na hmotnosti. Majú zhoršenú pamäť, koncentráciu. Majú častejšie depresiu a pocity úzkosti. Majú slabšiu imunitu. A sú veľmi, veľmi často chronicky unavení. Aké riešenie na tieto situácie? Aké riešenie máme? Ponúkame riešenie v podobe Balancer Good Night, zdravému nápoju, ktorý je pripravený tak, aby bol v kombinácii s látkami, bylinnými extraktami a bol v praktickej forme používania. To znamená v podobe nápoja. V tomto produkte sa nachádza hlavne horčík, ktorý je kofaktorom viac než 300 enzymových reakcií, ktoré reagujú a regulujú nám rôzne biochemické reakcie v tele, vrátane funkcie svalov, nervov. Tieto reakcie kontrolujú glukózu, regulujú krvný tlak a regulujú aj ďalšie biochemické reakcie. Horčík, magnézium je nezbytný pre výrobu energie v našich bunkách a má množstvo ďalších účinkov, hlavne pri prenose nervových vzruchov a kontrakcií. Kontrakcií svalov pri normálnej srdcovej funkčnosti. To znamená, že tento produkt, ktorý je takým základom nášho produktu Good Night, tak tento produkt, pozrite sa, koľko ho je potrebné pri jednotlivých vekových kategóriách. Ja sa zameriam na vekovú kategóriu hlavne ľudí, ktorí počúvajú túto prezentáciu a sú vo veku 19 až 30 rokov. Tá potreba denná je okolo 400 mg. U žien je to menej, 310 mg, ale ak si všimnete, aká je zvýšená potreba pri tehotenstve a kojení, tak určite vy ženy zbystrite. Ak ste vo veku 31-50 rokov, tak tá potreba je o niečo vyššia. U mužov samozrejme to platí rovnako. Akým zdrojom? Kde môžeme nájsť horčík? Kde môžeme nájsť magnézium? Hlavne v listovej zelenine, v lušteninách, to znamená v strukovinách, v orechoch, v semiačkoch, v celozrnných produktoch. Ja viem, že všetko toto užívate a po vašom jedálničku sa všetky tieto veci nachádzajú. Ale určite sa nachádzajú menej napríklad v zimnom období. Obecne platí, že všetky produkty, ktoré majú vyšší podiel vlákniny, tak majú aj viac horčíka. Horčík, magnézium sa teda pridáva do potravín, pretože vieme, že niektoré spracované potraviny práve prichádzajú o úroveň horčíka. Spracované sa myslí napríklad očistená múka, teda zrno, očistené potraviny alebo spracované rôznym potravinárskym spôsobom. A čo ľudia nevedia,
tak potvrdila práve táto analýza urobená s prieskumom, ktorý sa nazýva National Health and Nutrition Examination Survey v období rokov 2013-2016. A tento prieskum ukázal, že 48% bežných Američanov konzumuje menej horčíka, magnézia v jedle a v nápojoch, než je denná potreba. No a o tom riziku nedostatku horčíka sme si už povedali. Všimnite si okolo seba, koľko je ľudí s únavou, aj v tomto letnom období, kedy je zelenej strávy ďaleko viac ako v zimnom období. Koľko ľudí majú chronické ochorenia žalúdka, čriev, koľko ľudí v našom okolí užíva lieky. A práve aj určité lieky môžu znižovať rezorpciu horčíka a treba si dať na to jednoducho pozor. Ďalšími príznakmi nedostatku horčíka sú také krče, to isto poznáte napríklad v nohách, mravenčenie v nohách, v rukách, svalové vzťahy, kontrakcie, nervozita, podráždenosť. S čím sa veľmi často v poslednom období stretávame, tak sú srdečné arytmie. A určite takých ľudí vo svojom okolí poznáte. Možno práve tieto príznaky, ktoré som vymenoval, sa týkajú aj vás. Takže tie bezpečné spôsoby doplňujúceho užívania magnézia a horčíku vidíte v tejto tabuľke. Čiže ak máte viac ako 19 rokov, tak tá denná dávka u mužov je minimálne 350 mg, rovnako ako u žien. Takže poďme sa pozrieť na produkt, o ktorom vám teraz v pár minútach poviem. Tento horčík, ktorý môžete užívať, je vo forme citrátu. Je to veľmi dôležité a tým pádom v jednej dávke do svojho tela dostanete 320 mg v jednej porcii, čo je plus minus tých 80 do 100% dennej definovanej dávky. Citrát horčíka v tejto forme je to forma rozpustná v kyseline citrónovej a práve v tejto forme sa dosahuje ďaleko lepšie vstrebávanie do nášho tela, než je to v iných formách, ktoré bežne kúpite v lekárni. Dnes som sa zastavil v lekárni a videl som, že tých foriem je naozaj niekoľko, ale upozorňujem na formu citrátovú. Čiže, čo sa stane, keď tento produkt užijete, tak horčík v ňom obsiahnutý vám zníži nervozitu, hlavne večer, prílišnú podráždenosť, zlepší vám kvalitu spánku, má spazmolitický účinok, to znamená, že zabraňuje krčom, ale ak ste mali krče, tak tých krčov bude ďaleko menej alebo minimum, znižuje príznaky ženy, pozor, predmenštruačného syndromu. A ak máte bolesti hlavy, tak tie bolesti hlavy nám horčík znižuje. A okrem toho, že v tomto prípravku nájdete horčík, tak je to aj glicín, ktorý sa práve podieľa na chemických signáloch v mozgu. Má veľmi priaznivý účinok na nervový systém. Je to prírodzená látka, ktorú v tele máme. A pomáha nám zlepšiť nám proces zaspávania. Ak by ste sa pozreli na zloženie vitamínov, tak dominujú tu vitamíny B1, B6, B12, ktoré takisto napomáhajú k regenerácii poškodených nervových vlákien, ale pozor, tieto vitamíny nám pomáhajú aj k zlepšeniu alebo predchádzajú k zhoršeniu kognitívnych funkcií. To znamená, ak starší ľudia majú zhoršenú pozornosť, rozpoznávanie, tak tým ľuďom naozaj táto sada B komplexu je veľmi vhodná. Čo ešte nájdeme v prípravku Balancer Good Night sú extrakty z mučenky, extrakty z kozlíku. Ak sa pozriete ešte ďalej, čo tam obsahuje, tak naša obľúbená meta, medunka. Sú to všetko bylinky, ktoré upokojujú
a vedú k zníženiu vzrušivosti, hlavne v tom večernom období. A pomáhajú nám normalizovať spánok. Čiže všetky tieto 4 bylinky sú tam preto, aby sme boli pokojnejší v tom večernom období a aby sme dobre spínkali. Čiže, ak by sme to mali zhrnúť, v čom nám pomôže Balancer Good Night? Pomôže nám pri poruchách spánku, o ktorom sme si na začiatku povedali, pri migréne, pri rôznych neurologických ochoreniach, pri chronickej únave, pri strese, pri svalových krčoch, pri ľuďoch, ktorí majú nábeh na cukrovku alebo aj pri ľudí, ktorí už tou cukrovkou, diabetom trpia, a je doporučené pri starších alebo pre starších ľudí. Ak by ste sa pýtali, ako užívať tento produkt, tak používa sa tak, že jeden sáčok, ktorý má 6,5 gramu, rozpustíte 100 ml v deci normálnej bežnej vody. Doporučuje sa užívať samozrejme pred spaním alebo večer. Ako ho užívať, ako dlho? Tento produkt vám umožní urobiť si možno aj takú kúru mesačnú. Pripravte sa na to každý večer, používajte, potom si dajte 2 týždne pauzičku, vyskúšajte, akým spôsobom to na vás pôsobí, či sa vám zlepší kvalita spánku. Po 2 týždňoch, tak ako doporučuje pani profesorka Suprun z Charkovskej univerzity, pokračujte v tomto užívaní. Čo na záver, doplnok výživy nemá žiadne nežiaduce účinky. Prípadne, ak ste už predtým mali nejakú neznášanlivosť, napríklad na jednotlivé bylinky, ak máte s tým nejaké komplikácie, tak si na to dajte pozor, ale 99,9% ľudí s týmto produktom by nemali mať žiadne komplikácie. Upozornenie je tu, ako vždy pri každom produkte, pre ľudí, ktorí sú tehotní alebo koja. A je samozrejme vždy takýto produkt doporučený pre dospelých ľudí. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že prezentácia bola pre vás zaujímavá, inšpirujúca. Skúste siahnuť po tomto produkte. Tešíme sa na vašu spätnú väzbu. Pekný deň prajem a dobrú noc.